Kapitola 18. Hlavný stan v kempe pre dobré tvory zalialo ranné zlatožlté svetlo. Zvonku sa sem šírila lahodne sladká vôňa. Babs, ešte trošku rozospatá, vykukla cez malé okrúhle okno pri svojej posteli. Priamo pred stanom zbadala najmenej 50 tvorčekov, ktorí chystali tie najväčšie raňajkové pochutinky. Na veľké deky rozkladali taniere plné croissantov, palaciniek, koláčikov a ovocia od výmyslu sveta. Z veľkých džbánov sa tiahla vôňa sladkého kaká a horúcej čokolády. Babs nedokázala odolať a vybehla zo stanu ešte v pyžame. Túžila vyskúšať všetky tie úžasné maškrty a spoznať každého, kto sa ju v to ráno rozhodol navštíviť. Neskôr na obed pomáhala rikotkám s varením a roznášaním jedla vo veľkom jedálenskom stane. Po obede navštívila staršie tvory, ktoré jej rozprávali o živote v sklenenom svete ešte kedysi veľmi dávno. Trvalo 10 dní, kým sa konečne zoznámila so všetkými v kempe. Boli to magické dni, plné príbehov. V podvečer 11. dňa sedela Babs pred hlavným stanom a so zatvorenými očami si vychutnávala posledné lúče zapadajúceho slnka. Po dlhej dobe sa cítila skutočne šťastná, aj keď vedela, že ten pocit nebude trvať dlho. Hneď zajtra ráno musí kemp opustiť. Riketkovia dokončujú večeru. Vytrhol ju z návalu myšlienok Lufov hlas. Počuj, mamo, to, že sme ich vyslobodili, nám tu všetkým zachránilo žalúdky. Varia dokonale. Tie ich čokoládové koláče sú úplne mňamajzné. Mňamajzné? Pozrela naňho pobavene Babs. Presne, povedal Lufo, hrdý na svoje nové slovo. Čo tu tak smutne sedíš? Dnes na večeri neostanem dlho. To si len myslíš, dievčatko, prerušil ju malý tvorček. Tento kemp to dokáže poriadne roztočiť. Do rána sa ti nebude chcieť ísť spať. Nie, Lufo, zajtra hneď na svítaní musím odísť. Čože? Vyhrkol prekvapene Lufo. Babs, to, že si tu, dodáva všetkým nádej. Veria, že ich pred zlodejom duší ochrániš. Nemôžeš si len tak odísť. Práve preto. Zlodej duší ma hľadá a, kým som tu, je celý kemp v ohrození. Nemôžem dovoliť, aby spolu so mnou našiel aj tvory, ktoré ste len prednedávnom zachránili. Vydám sa na cestu a nájdem ho skôr ako on mňa. Uplakaným pohľadom pozrela na kamarátov. Áno, Babs Brúmanová, bude lepšie, ak pôjdeš, súhlasil Momo. Ale my pôjdeme s tebou. Nie, Momo, vy tu musíte ostať. Žiadne také, pridal sa rozhodným tónom Lufo. Hádam si nemyslíš, že ťa necháme bojovať samú. Zajtra ráno vyrazíme a nechcem počuť nič o tom, že sa o nás bojíš. My máme o teba strach tiež. Babs sa uľavilo. Áno, mala o kamarátov strach, ale vedela, že bez ich pomoci zlodeja duší neporazí. Vstala a silno ich objala. Vy ste tí najlepší kamaráti, akých som si mohla prijať. A pomoc, už zase nás chce rozdrviť, protestoval priškrteným hlasom Lufo a silou mocou sa snažil vymaniť z objatia. To už stačí. Teraz musíme vyriešiť, kto povedie kemp, kým tu nebudeme. A hlavne si dáme poriadnu večeru. Budeme potrebovať silu. O pár hodín už sedeli spolu s ostatnými tvormi pri dlhom stole, ktorý sa prehýbal pod najrôznejšími dobrotami. Taniere si naplnili všetkým, na čo dočiahli, a pustili sa do jedla. Momo s Lufom až do neskorej noci rozprávali o svojich dobrodružstvách a ostatní ich so zatajeným dýchom počúvali. Napokon, už úplne vyčerpaní po výdatnej hostine, zaspali traja kamaráti plytkým spánkom.